inak? Inak sa máš ako? Celkom dobre. Andrejka naozaj? Ale hej, akurát... Čo? Nič. Povedz to. Ale nám to môžeš povedať. Nechcem vás otravovať. Nás predsa neotravuješ. Mám strach. Oh, z čo? O bábu. Všetko bude v poriadku, veci vo forme, bábo je zdravé. Ale o to nejde. Tak potom? Mám strach, že ho nebudem ľúbiť. Ale... No čo? To sa stáva. Nemám rada všetky bábetka. Čo ak nebude mať rada ani to svoje? To sa nestane. Ako vieš? Čítala som, že 15% žien nemá materinský pud. Viem, že mám v bruchu bábu, ale nič k nemu necítim. To je úplne normálne, neboj sa. Keď sa bábetko narodí a budeš ho držať v náručí, láska príde. Dobre sa to začína. Bábo sa ešte ani nenarodilo a ja už som zlá mama. Si dobrá mama. Kladieš si úplne normálne bežné otázky. A ak ho nebudem ľúbiť, tak čo? Tak nič, pretože to sa nestane. Len preto, že ty si svojich chlapcov vždy milovala, to isté nemusí platiť aj pre mňa. No. Až tak veľmi som... nemilovala Oliho. To vážne? No tak... ja som bola ešte unavená z Tomáša. A bola som trošku aj nahnevaná, že budeme mať druhé dieťa tak skoro. Nemohla som spať. Nemohla som sa normálne hýbať. No a keď sa narodil? A keď som ho prvýkrát držala v náručí, tak som pocítila strašne silnú lásku. No, bolo to očarujúce. Materinská láska, to je niečo krásne, však? A nič silnejšie neexistuje. Wow. Presne tak. Ahoj, Tomi. Ahoj. Mami, mal som takú menšiu nehodu a potreboval by som zaplatiť za odťahovku. Tak... To fakt? Nemáš nejaké peniaze? To fakt? No tak nespravil som to na schvál. Tomáš, to nemyslíš vážne? Tak... No vidíš, nie je problém milovať deti, kým sa narodia. Problém je ich milovať aj potom.